Takže opäť vás vítam všetci hráči, hráčky, vítajte opäť pri Most Wanted 2012 Need for Speed. Ideme na 8. Most Wanted ďaká Mercedes-Benz Z65 AMG. Poďme na to. Poďme na ňo, zobral som si ňou Mitsubishi, otázka znie, či mi to bude stačiť, ja o tom trochu pochybujem, tak uvidíme. Či to pôjde. Poďme za ním, poďme na to, celkom výrazne mi zdrhá, takže asi som mal pravdu s tým, že mi to auto nebude stačiť na ňo úplne, ale ja to skúsim vyhrať. Dobre, poďme, skúsim to vyhrať aj s týmto autom, aj s tým jeden hustný, počkaj, no poď. Je, čo? Kade ale je kontrola? Nehovor, že tade, alebo ma trhne, no ešte, že tak po ceste. Ja aj chlapec vyskočil, aha, no tak chlapec keď skáče, ja idem do protismeru, chcem turbo. Pozor, ideme v protismere znovu. Ty, toto sú frajery, hľadte na to. Ten Mercedes-Benz je fakt rýchlejší, čiže ja som to niekde riadne skonil. Výber auta, ja som mohol mať navrch a takto mám na spodok úplne. No s Bohom, ja to fakt nestíham, hej, 5,2 km síce, ale to by musel niekde chala nabúrať. Ja ho ani rýchlosne nechytám sa na ňo ani zrýchlením. Ty, kokso, to bude brutál. Koľko idem? Ja tam choď mávať niekde. Je, pasy. No, ešte musím sa tomu uhol. No čo, dobehnem ťa, ty trúba. Ja akože točím, neviem koľko už. Prázdva do teba, takto. Vyrazil som ho, super, tak teraz treba pridať. Lebo type, keď zrýchli, tak som ja v kýbli. Kadial, dobre idem, že? Zatiaľ, hej, len musím turbiť už je za mňa. Ty, kokso, dobrý. Znovu ťa vyrazím. Prasko, tam, kde si Kaďa chcem hodiť, není ho kde hodiť. Ja by som mu tak rád hodil, potrebujem ho niekam praštiť. Takto, dobre, prešiel som aj toto. Ja hlavne teraz neviem, že či idem dobre. Ja dúfam, že hej. Pomoc, povedzte, že tu na ceste. Dobre, pozor. Ty kokso, tu je v spajko. 1,2 km, prosím, musím ťa niekde vybúrať. Do protismeru a turbiť. To skrátka ináč nejde. Pridaj, poď z Mitsubishi, poď, dupem. Uf, ja som to z Mitsubishi dokázal, fúha. A teraz ho ešte vyraziť. To bude niečo. To teda bude. Ja som dokázal na prvý krát z Mitsubishi Evolution ho poraziť. Čož je slabšie auto podľa mňa. No, lenže teraz ho chytí, to bude iný error. No, hlavne keď nemám turbo. Ty, dobre, dal chlapec teraz. To si robí táto hra švandu zo mňa, čo? Ty kokso, to bol iný odpich. To čo? Kedy ho dobehnú? Dneska ešte, hej? Či? Odbočuje, no jasné, tuto odbočuje, treba sa nedívať, že kam ide, lebo to je hezo. No poď sem, kde si? Kokso, ja ho nevidím vôbec, hej? Kade ali šiel? Ja neviem. Kde je? Za mňou je. Dobre, ja som išiel, ešte že som nenavrazil toho policajta. Takto, ťa mám. Mám ho, yes! Ešte som aj zlikvidoval. Fú, dobre. OK, z Mitsubishi Evo som dokázal teraz nemožné, si myslím pomerne. Dokázal som nemožné z Evo, podľa môjho názoru. Teraz hlavne treba zdrhnúť polišom, to je základ zdravého žitia tu. Úroveň hľadnosti sa znižila, je super, ale ja potrebujem hlavne to, že ja potrebujem sa niekde stratiť. A zatiaľ mi to nedáva žiadnu odbočku, čož ma vôbec neteší. Čiže teraz čo? Teraz čo spravím? Neviem, teraz potrebujem niekam zmiznúť a nemám kde.
Skončil jsem. Yes! Super, máme to. Tak toto bolo, vám poviem, to bolo fakt brutálne, brutálne doslova a do písmena. Som nečakal, že to vyhrám. Takto, ale očividne sa to dalo, vyhral som, super. Takže ma to fakt potešilo teraz. Išli, ideme teraz mimo tráť, takže nevšímajte trošku, ja to trošku neviem, čo robím teraz, ide, čo chcem robiť, čo chcem dokázať, neviem. Ale dobre, OK, takže takto. Super, dokázali sme poraziť ďalšieho Most Wantedaka a dosť rýchlo to ide, prekvapivo. A na budúce si dáme 7. level Most Wanted a to už vyzerá celkom vážne. Je tam Lexus LFA a to, pokiaľ viem, je dosť rýchle auto. Asi to bude dosť divoké, dosť brutálne. No uvidím, aké auto si vyberiem na ňo, niečo si asi vytrenujem. Takže ja sa tu s vami teda rozlúčim, ja vám ďakujem opäť za pozornosť, dúfam, že sa vám opäť aj tento závod na Most Wanted páčil, celá hra, dúfam, že sa vám ľúbil, mi sa naozaj veľmi páči. A ak sa teda páčilo, poprosím naozaj o, budeme vďační za každý odber, like, komentár, vážne ďakujem dopredu už. A takže by som povedal asi iba tak, ako hovorím väčšinou nakoniec, je, že hrajte sa, bavte sa a samozrejme sa vidíme teda pri ďalšom Most Wanted alebo Let's Play Game pri na inú hru. Zatiaľ teda, čaute. Takže ja vás vítam ešte späť na chvíľku, hráči aj hráčky, vítam vás ešte pri Most Wanted 2012. Viem, že som sa v poslednom parte, kde sme išli poraziť Most Wanted závodníka na 8. mieste s Mercedes SLC5 AMG, už rozlúčil, ale povedal som si, že som tam neukázal vám ešte vlastne ten Mercedes, ako sa s ním jazdí, ako to vyzerá. Tak som si povedal, že to ešte napravím. Tak, ako taký malý bonus ešte si dáme závodík s, presne s týmto autom, ktoré sme vyhrali, toto je to SL-ko. Typujem, že to asi všetci poznáte, proste je pekné. Proste klasický Mercedes B12. Úpravy máme, pneumatiky máme navkovacie dané, nitro je daný dávkovač, zapnutý normálne klasika. Podvozok je odľahčený zapnutý, ale rozmýšľam, či si na vystúžený. Ne. Odľahčenie je dobré, karoséria je naraz úzdorná, už profi. Sme si odomkli a prevodovka je, krátke prevody mám zapnuté. Aj keď rozmýšľam nad tými dlhšími, ale tak hádam to nebude vadiť. Neviem. Uvidíme. Dobre, takže si poďme rovno závod. A dáme si, ľahká je sprint, potom strední rýchlostný závod, to nechceme, potom je lečka, to tiež nechceme, reči v ní, a turbulence je závod na okruhu. 2.36, 2.34, plus minus to tie isté. Dáme si závod na okruhu teda. Zahájiť závod, poďme na to. Takže proste som si povedal, že spravím taký túto dodatok, sa mi dobre vyjadruje. Takže ten part bol moc krátky, toto prezerať nebudeme, proste poďme rovno závodiť. Countouch, a toto je toto trať, super trať. Uvidíme, ako nám to pôjde. Dobre. Ideme. Pred nami je dokonca Ariel Atom. Čo tu robí Ariel Atom? Koenigsegg je tam, tuším, dokonca videný. Čiže som si nemohol dať predsa len dlhšiu prevodovku, pretože... Pretože sú tu policajti ešte aj. Stoč to, výborne, poď ešte. Výborne, teraz treba ísť sem, ktorý sa robí, potom takto sa zbrzdí. Takže tu je kravina, v podobe tohto a... sa tam veľmi ľahko vycapkáte. Tak turbík dáme, turbo riadne zakrpíme.
To by to moc nepotrebujem, pretože v tejto hre je žiaľ použitý taktiež ako vo väčšine závodných RODA v posledných rokoch catch-up systém. Ten zabezpečí to, že vás dobehnú, aj keď máte náskok pomaly 13 sekúnd, tak vás pustíte auta dobehnúť. Čo ja teda moc popravde nemusím. Ja som fanúšik takýchto vecí, práve som to teraz vybral ja, moja blbosť, som to špatne vytočil. Zaturbím až teraz. Ja som mal plné, tak som to mohol využiť. Teraz vôbec neviem, čo sa dialo, lebo som si neuvedomil, že som zatočil skôr. No jasne, už ma odbehli aj Atom, aj... Á, Lamborghini sa vybúralo, super. Ešte Atomáka vyhodiť a bude to super. Padaj. Áno, je to tam, Atom ako nevydržil. Áno, super, tak to sa mi páči. Čaute. Nechcem doli, dopo. Takto sme to dali zatočiť, tak. Driftík, tak dobre, výborne, aj sme to odriftovali. Tak trošku spomaliť, pretože ja som táto špecialita bláznivá, ktorú fakt nemusím. Je to zaujímavý nápad, a ďal to ťahať, ale... Košenka to štve a navyše mám Polišov za sebou s tretím levelom, ja neviem, či im strhnem takýmto štýlom. To je dosť na hlavu, tretí level, na policajtoch sa rovná veľkým problémom. Idem ich ani radšej ničiť, pretože keď ich ničíte, tak oni sa zvyšujú vám ešte viacej level. Takže idem sa im snažiť. Takže som to vytočil dobre a teraz treba šľapnúť na plyn úplne na maximum, proste takto. Dobre, máme prvé miesto, dúfam, že som prekonal čas, prekonal ešte, bez toho bodu navyše mám. Aspoň, výborne. No, no, a čo teraz? Teraz chceme zdrhnúť policajtom, takže ideme taktoka. Zatočíme týmto smerom. Tento ideme tadialto a teraz to stočíme úplne, sme to mali stočiť, takto. No dobre, idem zle, rovno do ksichtu. To som si všimol, chyba je v tom, že ja blbec. Čo robím? Neviem, sám, čo teraz stváram akože. Toto som nechcel. Ja som kvoň. Jump. Dobre, jump vyšiel. Policajti, dajte mi pokoj. Nechcem vás. No, vehicle description. A teraz to, či treba sem. Dovi dopo, vravím. Dovi dopo. Už sa neuvidíme. Si tá hra robí srandu? No, som tmavý, takže ma nenájdeš, tu nemá neni vidieť. Daj mi pokoj, chlape. Daj mi pokoj, vravím, a budeme kamaráti. No, no, poďme. Nie, stočiť! Nie, no, poď, rýchlo. Dobre, strhli sme aj policajtom, takže super. Paráda. Takže podarilo sa nám aj vyhrať závod, aj zdrhnúť policajtom. Videli ste SL65 AMG, takto sa s ním jazdí. Driftuje... Mne osobne sa s ním driftuje veľmi dobre. Takže to by bol taký malinký bonus na to, ako sme ho porazili toho Most Wantediaka na 9. mieste s týmto autom, tak som chcel ešte ukázať, ako vyzerá. Tak dúfam, že sa to, aj keď to bolo napriek tomu takto urobené, takže sa to páčilo. Ja vám teda ďakujem ešte raz naozaj za sledovanie, budem rád naozaj za každý odber, like alebo komentár, naozaj ma to poteší a pomôže mi to posúvať sa ďalej dopredu. A ja sa teda na vás teším pri ďalšom videu na Most Wanted, prípadne na akúkoľvek inú hru, let's play, gameplay. Takže majte sa, hrajte sa,